Takže čaute ľudia, to je Kevin a ja vás vítam u ďalšieho videa a dneska je tu so mnou Deoskar. Čau. A hráme Gočko CS tým konečne. A keď budem prehrávať, tak sa nečudujte, lebo on je Silver Elite Master, ja som ešte D rank, ešte nemám žiadny rank. Jan ranky. Drubu. No asi nie som Silver Elite Master, Silver Elite. Povedz im, čo sa dneska stalo. Dneska sa stalo, hráme Competidia, hej. Vyhodíme hráča a ja dostanem ban na 7 dní za to, že som vyhodil veľa hráčov. Ja sa teším, že budem mať super prázdniny, že budem hrať Competidia na 7 dní. A koľko ti mám dať? Mám ti nechať jeden bod, alebo? Hej, čakaj. Priraď mi jedného bolta, poďme hrať s botmi. Bez toho, tak bude väčšia sranda, aspoň bude vo videu vidno, jak si ne. Damn! Ty si hovado. Chcete vidieť môj redline? Predám za 5 eur. Predáš redline? Hej, za 5 eur kúpim dačo, asi kúpim ešte idejaký iný redline. 52 hitov som ti zobral, hej? Si robíš prdel. Si ešte, a zapni to až jak sa začne hra. OK, zapnem to až jak sa začne hra, OK? Ešte te dám s 9 hapkami. Choď do piče, ty kokotko, OK? Takže, OK, sme tu na ďalšej aréne. Teraz som dal omylom screenshot. Takže, sorry ako. Ty hovado! Ja to no-scope mi. Hej, ty si pozerať! Keby dačo dám Davidov a môj Steam do popisku videa. Že David. Hej, vám zaplatím 5 Budeš tam mať milión inviteov. No, každý. Ja tam budem mať 3 invity. Lebo každý bude chcieť, aby som ho potiahol. Hej, no. More, kde si? Ty si buzerant. Prepáčte, ale Kevin je 3. level a ja mám medailu za zaslúhy. 4. Nie. Hej, a ináč mám medailu za zaslúhy. A som si uveril. Počkaj, im ukazujem tabulku. To by ma chcel poťahať? Ľudne. Ty Nebránim. neviem, čo som im ukázala tabulku. Hej, a prečo si potom mami mieril? Nie, ja som nemieril. Nie. Hej, ty demente. Čo bolo, že ja som ťa trafil? Ja som ti dal no-scope headshot. Počkaj, David. Je péro. Počkaj, čo som dával príkaz do... Že si tu, hej. Čo?
Hej, chlape, to na mňa neplatí. Ty si kde išiel? Á, ty hovado! A ja som doskopoval, takže... Ty si myslíš, že ja nie. Hej, Pozrite sa na Davidové AVPčko. Veľmi pekné, čo? predám za 2 eurá. Počkej, poď knife. OK. To tady, Poď knife. to ťa dám. Počkaj, David, nie. Počkaj! Ja idem im ukázať tvoje AVPčko. Pozrite, toto je Davidové AVPčko. Ak si chcete ho zakúpiť, tak stojí iba, Iba pouhých 2 eurá. A gratis k tomu dostanete i nálepky. Oh! Sniper! Teraz poď do toho stredu. Nie, hráme normálne. Musí byť i kus zabavy, čo? Ty čo si urobil? Sa to ti asi chop na vajcu ostrelilo. Ty pozerát! No scope. Ja som peniaz. Hej, kto by ma chcel kto by ma chcel prijať do rekreatívneho ľudne, Keby začali sme dvaja v týmu Elvis, tak. Elvis. Sa som sa pomýlil. Dobre. Ak Alex pozeráš na toto video, dúfam, že daj like. Že David. Teraz je dal dislike. Hej, urobíme Drotikovi reklamu. Nie, Keby dačo dáme aj Drotikov kanál do popisku videa. A poslednú hru dáme pištolky, hej. Pištolky? Úspečku. OK. Alebo nie, dám Deagle poslednú hru. Si robíš prdel. Čo? Ja úplne tak pol hodinu skoupujem, odpoj sa. OK, sme tu na ďalšej mape. Na Deagle mape. Že David. Posledná mapa, áno. Možno dneska ešte si zahráme kompet na stránke Fejzy, takže sa môžete hneď tam kúknúť. No, dúfam, že sa tam kúknete. Natočíme let's play, že keby. Áno, Kevinčatko natočí let's play. Kde si? Kde si? Ja počujem. A buď sú to moje kroky, alebo tvoje. Čo tam vidím? A pozeraj, sa zahrám na Screama. Vante. Hej, ja neviem, jak som sa vyskočil na toto bedne, počkaj. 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 A počkaj, ja som chcel vyskočiť, neviem, jak som vyskočil na to bedne. A nejde mi tam vyskočiť. Demet ma videl. Pekné čo? No hacks. A ty si tam jak vyskočil? Neviem tiež. Akurát. Počkaj, ja si musím dať menšie nastavenia, lebo mi to dá jak toto. A to na ktorý bedni, počkaj, si to vyskočil? Aha, počkaj, tu nie. Počkaj. Ja som sa rozbaný bopoval a som skočil.
Kde seš? Ja tak čakám, pokiaľ ty vybehnú, že ti dám niečo. Toto kolo vyhrám ja. Ty nevieš Hej, vyskočiť na toto bedňu, hej? Nie. Ja neviem. A jak tam vyskočíš? A akože? few moments later. Neviem. Ja Ty jak tam skáčeš, mi povedz. normálne. Mám toho digla, idem si po teba. Bol som, dámy a pani, na veľmi nápadnom miestečku, okej? Takže... Toto je... Ty sa za jedna. Kde si? Zastrelím ťa. Hej. Táto ty z toho už čapka na hlavě. Co, Mi zima? bola zima. To čo si dal? Mama ti nevolala? Ty. Dobre. A ideš hore? To mŕtvy za kódem. Dobre. A to tam strihne, hej. Bo aj tam bola tvoja baba. Hej no. Nie, ja som zaskočil z tých krabíc do riti. Ja dám ešte toto a few moments later na toto, jak som sa začal smiať. Ale nie, vystrihneš to, prosím. Nie, to tam dám. Ty si debil. A však čo, Je. to bude za srandu. Ježe to Martin trka posiel. Nie, dobre, končím aj sa. Ja ruším hovor, maj sa. Nie, dobre, nedám to tam. Ide